Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako použiť tento úžasný peeling Repair bez zrniečok s kyselinkou glykovou. Takže určite, čo máme urobené predtým, máme vyčistenú pleť, peničkou Repair alebo 3D-čkovým čistítkom alebo akékoľvek čistítko z rady Mary Kay používame. Máme osušenú pleť, vysušenú pokožku a následne si takto nastriekame zhruba asi takéto množstvo, čo je taká možno 2-3 streky. Takto ho rozotrieme a nanesieme ho na pleť ako krém. Ideálne používať večer, maximálne 2-3 krát do týždňa. Ak sme medzi tým mali masku, tak striedame masku s peelingom. Nedávame masku a peeling v jeden deň. Ak náhodou sa idem opalovať, viem nejaký deň, tak 2 dni predtým si určite tento peeling nedám, pretože je veľmi intenzívny, ale dostatočne jemný. Perfektne pomáha napríklad aj podkožné akné. Môže sa používať aj na rozšírené žilky. Teraz ako si ho nanesieme, na mobile si dáme timer, časovač na 10 minút. Túto dobu proste neprekračujeme, nastavíme si 10 minút. Počas toho môžeme robiť čokoľvek, čo chceme. Vždy vynecháme očné okolie a vynecháme pery. Môžeme ho kľudne používať aj sem na dekolt až po líniu plaviek. Takže ja teraz idem nastaviť timer a o 10 minút sa vidíme. Po 10 minútach to veľmi easy a jemne znieme naročeným tampónom pod vodou alebo v sprche. Osušíme tváričku. Určite na peeling nepoužívame kefičku, to používame na čistítko, ktoré sme aplikovali a jemnočko osušíme tvár. Čo si všimnete už na tej pokožke je, že je úplne brutálne hebúčka. Takisto veľmi pekne prežiaruje. A hotovka.